Pred videom by som ťa len poprosil, aby si mi dal odber a like, lebo nám je chýba strašne moc odberateľov, chýbajú možno tak dvaja, aby sme mali 40 odberateľov, takže ťa len potom o to prosím, aby si mi dal odber. A druhá vec je tá, že odoberáme menej ako 15%, takže bol by som veľmi rád za odber a like na video. No, podľa mojich predstav to nevyšlo. Je to teda Minecraft, teda spravil som taký maličký refresh po nejakej tej dobe. Musím uznať, že dneska to bude jednoduché také, že iba dneska budem síce takto baseu dokončiť, pretože už som v predošlom videu si tak trošku nazbieral suroviny, teda 2 irony. A tak trošku som bol na vedľajšom ostrove, nazbieral som si tu, mám jedno vajce, neviem odkiaľ. A že vlastne tu si budem si túto baseu takto časom teraz tu postaviť. No, podľa mojich predstav bude podľa mňa vypadá toto tu dosť dobre, ale ešte to nemám zatiaľ dostávané. Hej, takže tu vlastne bude ďalšia baseka, taká moja, taká druhá vila ironická, dobre. Takže vlastne dneska to bude také tu, lebo už som vlastne jedno video chcel natočil som len bielú obrazovku, takže to nevadí. Tu budem chcieť mať sklad, to je nič. OK, tu je takto baseka. Toto si tu takto celé skopem a zrovnám to tu ešte, ale už moc toho nemám a rád by som si tu chytil asi a zasadil aj strom. No neviem, viem si už tam ísť nazbierať. OK, neviem, teraz idem, dobre. Takto toto si poberiem odtiaľto spred môjho domu, chcem si to odtiaľto dať preč, lopatu tu mám, hej, OK. Takže takto tu trošku raz vyrovnať so zemou. Nie úplne, ale to tu takto, aspoň tu tento chodník tu zrovnať do zemou, aby sa mi to tu takto zrovnalo, hore, hopá, a si to tu je to vlastne, tu je to prepojené, si na to aj zabudol, že to mám vlastne aj takto spojené, aspoň nemusím prechádzať z ostrova na ostrov, to je veľmi dobrá výhoda. OK, teraz si tu viem takto zobrať z tento, pár týchto, budem sa snažiť pár z týchto stromov, a idem stavať, idem stavať basku, super. Takže takto nejak raz, dva, naťažím si tak trošku stack, aby som mal tu čo stavať, lebo tá baska sa bude akože tak trošku dlhšie stavať ako podľa mojich predpokladov, takže si to tu chcem teraz tak trošku zlepšiť. Vypadá to akože zatiaľ dosť dobre. Tento ostrov mám fakt veľmi obľúbený, síce mal som, lebo už som mal takýto podobný seed, nie úplne rovnaký, ale podobný. Máme ich 29, tak stack budem potrebovať. Aj toto akože dosku. OK, naťažím si toto tu. OK, 41. Fú, dobre, takže ešte si asi tu viacej naťažím, ale časom to tu asi aj zrovnám zo zemovú z vrchu, lebo nechcem to mať iba korunu stromu a nebudem to mať nič. OK. Máme ich 50, ešte potrebujem 14. No, neviem, aj to je jedno, koľko ich bude mať. Hlavne, že ich bude mať aspoň nadstack. Lebo ak by mať podstack, tak to sa mi vôbec neoplatí to ani ťažiť, nič. Dobre, teraz 2, 3, 4, 5, 6. Dobre, máme stack. Dobre, ideme späť nazad ku mojej baseke. Ja to tak trošku také zložitejšie pohľadať, ale bude to tu treba časom rovnať so zemou, lebo to tu nevypadá moc najlepšie. Ono, tento malý kopček, čo tu je, vypadá dobre, ale nevypadá ostatok, teda ďalšie, vlastne celá tá baseka nevypadá úplne najlepšie. Spravíme to tak, že dám si takto stromy tu, dám si 1, 2 a 3 a teraz 1, 2. Yes. 3 a 4. Takto by vypadal nejak celý princíp mojej basky. To je mňa super, lebo
No, toho by som ešte pár... Potrebujem dosť stoneov, takže som naťažiť do cavey. Ináč, keď som túto caveu vlastne našiel, som si, že ten ako malá cavea a toto tu mám, vole, to je Hollywood. No tak nie je to Hollywood, ale vypadá to dosť dobre. Hej, takže naťažím si tu pár stoneov, lebo tak vlastne celú konštrukciu, ktorú budem vlastne stavať na svojej baseke, bude vlastne tak medzi celý ten vlastne ten podchod, jak keby, ironicky povedané, že podchod, tak to vlastne bude celá moja base. To znamená, že vlastne všetko bude zo spodu zo stoneov, všetko sa to posnažím nejak vylepšiť a tak. Vypadá to dosť dobre. Máme ich 20. Raz, dva. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. No, ešte toto som zabudol. Dobre, máme ich 41. To neviem, či akože nepostačí to, ale zatiaľ bez problémov. Nejak to proste použijem, uvidíme, jak to dopadne. Ajaj, dobre. Dobre, ťažíme raz, hore. Už ide aj tak noc, takže dáme rýchlo zdráť, idem sa rýchlo vyspať. OK, vyspím sa. Môžem? Nej, dobre. OK, takže som sa tu zabudil, jasné. Ideme skúsiť tu niečo teraz. Teraz mám, keďže mám stone, spravím si, čo ja viem. Spravím takto si z dreva malú takto konštrukciu. Ono to teď sa zdá, že vlastne, že prečo napríklad niečo neťažím, ale... Ono vlastne mohol by som, ale teraz nejdem ťažiť. Chcem si proste spraviť dobrú baseu tu, aby som potom mohol chodiť hoci kde. To je moja taká taktika. Taktíkoš. Tak toto vypadá. No nevypadá to najlepšie, ale proste zadne to tu. To vypadá tak trošku, na niektorých miestach vypadá dosť divne. Aj piesok by to tu akože chcelo. Ale zatiaľ proste nikto sa nemôže sťažovať na to, že toto není vôbec, ale vôbec zlé. OK, teraz si chytím, dáme si takto tu bloky z hora. Raz, neviem, či to pôjde úplne ďaleko, ale podľa mňa to možno aj pôjde. To je zatiaľ iba takýto predpoklad, ešte strecha tu zatiaľ ako tak nejde byť, hej, lebo nepotrebujem zatiaľ ja strechu tu. Ale už to tu vypadá dosť dobre, akože na to, aby ja chcem, aby to vypadalo dobre a vypadá to strašne dobre. OK, teraz, neviem. Neviem, mám to ťahať ďalej, no neviem, čo tu bude vlastne. No, nosím obrazovky, to je som blbec, nevadí. Dobre, teraz som takto položím takto tu bloky. Neviem, ideme to teraz chytiť takto a ideme to natiahnuť až úplne dozadu. OK, raz, dva. Teraz tu premýšľam nad dvoma vecami. Neviem, jak sa tam dá do toho dostať, ale časom mám na takto tu. No, že tu mám teraz posteľ, ale ja to využijem tým, že proste si spravím takýto vchod medzi tým a to je nadlho asi tak teraz rozmýšľať nad tým, že čo tam fúha bude. Dobre, mám ešte akože dosť toho. No, tak najprv si to idem zrovnať z hora. Takto, chytím, vykopem si to takto. Rozbijem, raz, dva, tri, raz, dobre, nejak to proste porozbijam toto tu. Raz a dva a tri, a raz a dva a tri a štyri. Pekne. Toto je za mňa
brutál. Nie je to brutálna base, ale proste pozrieť sa na to, až nevypadá to zle. Vypadá to uletov. Dobre, takto sa nakladá takto bloky, raz, 2, 3, 4. Tam si ešte sme nejaké také ako vzadu, nejaké, to je jedno, random, hocičo. Tak to nejak, no uvidím proste, zatiaľ toto vypadá tak, jak vypadá proste. Vypadá to tu tak, také chábe je to tu. No, teraz chcem rýchlo zmeniť, idem si kúknúť rýchlo veci do craftingu. Takže šup sem. Raz, takto si spravím. Hej, vlastne môžem sa aj takto. Dám si ich tu 18. Chytím, dám si takto 3. Dám ich takto tu. Raz, 2, 3, 4. Tam takto, mám ich 42. A teraz ich tam idem ukladať. Ako strechu. Toto má byť ako strecha na schvál. Lebo ako som si všimol, že jak budem tieto používať, budem to mať viacej miesta. Je to lepšie proste chodenie v celom tomto akože dome. A nepoužijem to iba tu dokonca. Nepoužijem to ako podlahu a blá blá blá, hej, že proste tu si asi dám ešte jeden schod, teda tento, ale možno rovno spraviť asi aj teraz. Lebo už budem chodiť ja tu hore. Dobre, teraz by to aj mohlo byť. Dobre, a teraz takto. Keďže bude to asi bez problémov, tak no takto, nie. Spravím to na jeden blok tak trošku ináč podľa seba. Muselo tam spadnúť, muselo však. Tak tam ešte raz, dáme si takto blok ešte jedenkrát, raz. Uvidíme teraz, by som na teda to prejsť, nie, a to je problém. Ale nie, že by to vyriešil fakt ten trapdoor. Takto, som ako blbec, že to robiť krumpáčom, ale nechce sa mi ničím iným. Dobre, a čo teraz, keby tam dám tento slab? Čo sa stane, keď tam dám slab? Prejdem cez to? Nie, ale keď dám shift, dobre. Bude to zatiaľ platí takto, že ak teda to prebehnem, tak proste na shift to proste pôjde hore. Ale to je až na dlho zložité, to som si to zbytočne spravil sám, ale tak čo už. A takto slabý. Dobre, mám nejak spravenú prvú časť strechy. Budem to musieť ešte aj, dobre, skrátim si to, lebo to všetko vypadá zle. Kompletne to vypadá zle. Rozbijem si takto rýchlo krumpáčmi, takto tu, raz, 2, 3, a idem 3. Dobre, chytím, dám takto a takto. Zatiaľ. Nevypadá to úplne najlepšie, fakt táto baseka. Zatiaľ to nevypadá vôbec ako ani na base. Dobre, sorry. Zatiaľ to vypadá nejak takto, hej. Neviem, ak sa tam dá vôbec dostať. Dá sa dostať takto. Takže vlastne nejaký predpoklad, takto to môže to nejak vypadať zatiaľ. Neviem, ako to tu spravím, ale proste nejak pomôžem si. Takže ja sa dneska v tomto videu s vami lúčim. Toto je prvá časť stavania domu. Takže užívajte video, no lebo užívajte si ďalšie, nie je toto video, ale užívajte si ďalšie videá, ktoré vydám v ďalšom období alebo v tomto období, že proste to budú už Minecraftové videá, nie všetky, ale budem sa snažiť točiť čo najviac iba Minecraft videá, tak, lebo ma začal baviť častejšie Minecraft a bude to fakt za mňa akože úplne brutálne, takže ja sa s vami lúčim a čauko.